Už. Kokot. Už. Chcel by som povedať, že tu jebe nervy. Kokot, Anglicko. A ja mám čo oblečené? Alfu, ty kokot, na peškový balfe. Jak na severnom pole, ty kokot, zima, volant studený jak piča. Zima jak piča, no? Tuhé všetko, kúriť to kokot, goríš. Keby tu bolo chladné jak Som nešťastný. Mama. Všetci sme nešťastní. Nič, jebem na to, idem niekam do piče, do tepla, to horšie ako vo Fínsku, ty kokot. Treba do Talianska. Ide sa do Talánska. Máme. Ja tam máme už. No, kokot, to je hrozné auto, more. Prečo ho máme, ty kokot? Tak, lebo bolo finančné výhodné. Vymenili sme, chlapci, my sme už praví cigáni, vymenili sme počítač za auto. Bavoráky sme predali, jazdíme na dieselke. Koľko to je? Daj pauze. Počkaj, nemôžem dať pauze. Prečo nemôžeš dať pauze? Kokot.